Margitka napríklad. Privítajme ju spoločne. Pekne vás vítam. Dobrý večer. Dobrý večer. Margitka alebo Gitka. A aby ste boli ako doma, ako medzi svojimi, lebo verím, že to bude príjemné. Michal, čo podľa teba Gitka robí? Gitka podľa mňa je pedagóg, ale športový pedagóg. Taký trénero-pedagóg. Rozumiem to. Hej, dobre. Marian. Gitka je spoločenské tanci učiteľnica. Aj tomu? Tiež pedagóg. Vlastne. Aj tomu? Ja si myslím, že Gitka reštauruje orgány. Teda... Pozor na dĺžne. Orgány. Oveľa lepšie. Orgány. Alebo Maroš... Učiteľka hudobnej výchovy. Trikrát učiteľka sme dali. Hej. Zvedavý som, ako si s tým poradíte, lebo možno je to tak, možno nie. Mobilná opatrovateľka. Idem do terénu. Terénna opatrovateľka. Dostal to z vás. Áno, výborne. Ale ty si to celé brm. Ale to opatrovateľstvo, naozaj, to bola, že veľmi dobrá linka. A privítajme spoločne druhého nášho hostia, Margitka. Tak vás opäť vítam. Margitku, už tu mám zapísanú. Šipni ma. Viem. Ha, si to ty. Cíte sa u nás ako doma. Deja vu. Hej, si neviete predstaviť? Aj mne sa to stalo. Nevolajú vás Gitka náhodou? Aj. Si Gitka, predstavte, čak. Pred chvíľkou tu bola jedna dáma, na ako by vám z oka vypadla. Stretli sme sa. Áno. Hej. Ste sa stretli? Tam sme sa stretli. No, a tá bola trošku chorá, vy ste zdravá. Ale ona bola terénna. Zaujímavé. Čo myslíte, čo pani Gitka robí? Dvojičku. Nie. Ja neviem. Nie, tam ešte jedna. To čo robíte teraz na nás, Finty? Akože? Nie, podľa mňa Gitka robí ešte niečo iné, takisto ako aj ty. No, jasné, ale vy už ste u nás boli, ako teda s tým ušľachtilým povolaním. Že ste to, stále ste to vy. Však ste to vy. Stáva či sa. To nie, či sú dve rovnaké, to sa môže no, tiež stať. To ti ja teraz nepoviem. Dobre. Ale dve rovnaké s rovnakým menom by si úplne neboli. Aha, to je pravda. Lebo toto je tiež... To mi nenapadlo. To mi nenapadlo. Gitka, popri tom všetkom ešte má niečo, čo sa dá nazvať zamestnaním, povolaním alebo záľubou. Povolanie. Povolanie. A toto my hľadáme okrem teda opatrovania, hej? No tak Gitka napríklad sa ešte venuje... Je pedagóg športový. Áno. Podľa mňa Gitka niečo úžasne pečie. Ja som presvedčený, že Gitka je reštaurátorka orgánov. Keď vy dvakrát... Tak to musí vyjsť. Čo si myslíš, Maroš, ty? Že niečo zbiera, nejaké orgány. A teraz sa na to pozriem, čo povieš. Dobre, tak ste misionárka, skrátka. Wow, ty si frajer. Kokos. Miško. Berieme? Čo presne, ale videli diváci. Diváci videli, že to vykonáva dobrovoľne. No, že to je v zásade. My si na dobrovoľníčka. Pripravujem kreslo. Kto príde? No, muž. Margitka. Príde muž. Nehovor, že príde Gitka, lebo... A uvidíme. Privítajme nášho tretieho hostia. Príjemný večer. Najväčší comeback od dob, co Lazar vstal z mŕtvych. Margitka? Gitka. Ja som Vlado, Gitka. Vás som dlho nevidel. No vidíš to. Sadnite si. Kde ste boli? Ste sa len tak boli prejsť? Ideme sa venovať tomu vášmu tretiemu povolaniu. Orgány. Ona hrá na orgán. Hej, určite. Chvíľa. Skúsim Margitka. Si zatipovať, v akej oblasti by vás videli najradšej. Tie orgány, to už samozrejme sme... Ale opýtame sa ich radšej, nie? No. Michal? Športový pedagóg? Nie. Som budol. Nie, ja myslím, že ešte popri tom aj niečo zbiera, okrem skúseností, zážitkov. Už dúfam, že to nebude v tom istom duchu, tam už že... Tam si málo toho našiel. Iné, nech je to, prosím. Dobre, tak venuje sa naozaj nejakému športu ešte, popri tom všetkom. Marian, skús ty. Mne ti takto pripadá, že Gitka by mohla piecť nejaké perníky. Podľa mňa Gitka štrikuje také... Orgány. Také overaly na orgán.
Nie, na pardon, tie, to by ste veľmi zle. No, na tie píšťaly. Zateplenie píšťal, tak. Dobre, môžem to povedať ešte raz. Podľa zateplenie píšťal? Nie, podľa mňa Gitka trénuje softball. Ja nebudem hádať, je to jasné. Gitka sa venuje dobročinnosti, no. Nemáme kravaty. My to teraz práve nemáme, ale máme to doma. Tak. Dobre, je to skôr funkčná vec, ale aj estetická, nie? No to preto je. To tak aj dával nejak. Má to niečo, akýkoľvek súvis s nejakým odevom? Má. Dobre. Do estetičtenie. Je to vec, ktorá podlieha, ja neviem, bontónu, že teda na istú príležitosť si to dám. Podlieha. A umiestňuje sa to tesne pod bradu. Áno. A čo by to mohlo byť? Motýlik versus kravata, je to niečo tohto typu? Je to niečo tohto typu. Je to jedno z týchto dvoch? Áno. Poviem kravatu? Povedz, hovoríš dobre. Takže a vy zbierate si kravaty? Áno! Wow, ty vole. Vy to nemáte akože teraz. Teraz to nemáme. Zámerne sme tam nevložili to jedno jediné slovíčko. Že teraz to nemáte.